na to? Ale však jedna sa stredná. Ale to je zamazané. Vážení polovní hostia, kolegovia, vážení honci, dovoľte, aby som vás oboznámil výsledkom dnešnej spoločnej polovačky na diviaky. Strieľalo sa celkové 42 kusov diviakov, z toho 13 bachy. Dovoľte, aby som sa všetkým vám poďakoval za disciplínu, za výkon, ktorý ste predviedli, či už strelecky, ale aj honcom, za prácu v pohone. A teraz by som chcel požiadať všetkých strelcov, ktorí strelili diviakov, aby vystúpili, aby sme ich mohli odovzdať zálomky. A hneď by som prosil pri tom aj Ale čo by sa krkavcov, ktorú sa... To je od tých bachy, čo si...